Ahojte, som Monika Masaryková, bezpečnostná analytička. Aktuálne pracujem na Ministerstve obrany Slovenskej republiky a aj ja som absolventka gymnázia v Považskej Bystrici. Na gymnáziu ma vlastne prihlásili rodičia, keď som mala ešte 10 rokov, ale o gymnáziu som počúvala v podstate od možno prvej triedy na základnej škole, pretože stále hovorili, že je to škola, kde chodia deti, kde sa im viac venujú, kde získajú lepšie vedomosti. Sranda, že je tu ešte tento nápis, ktorý sme robili ešte my kedysi asi 15-20 rokov dozadu v rámci výzdoby, kedy na strop sme zavesili rôzne vietadielka s motivačnými citátmi, ktoré boli od niektorých známych osobností a vlastne na zemi bolo napísané tento nápis. Ten citát vlastne aj sedí, pretože človek môže prísť na gympel a nemusí ešte vedieť, čomu sa chce venovať, ale nájde si ten správny smer a vietor a venuje sa tomu, čo v živote bude baviť. Ja som dokonca až v 4. ročníku na strednej škole zistila, že teda sa chcem venovať medzinárodným vzťahom, pritom som ešte teda maturovala z biológie na úrovni a až vlastne neskôr som skončila pri humanitných vedách. Čiže super bolo to, že boli tu rôzni profesori, rôzne aktivity, rôzne činnosti, ktoré toho človeka nejakým spôsobom nasmerovali. A človek si to paradoxne uvedomí, až keď tie brány školy opustí, pretože dovtedy nevníma tú svoju výhodu, ktorú mal proti ostatným študentom. Až neskôr, keď je s nimi konfrontovaný v tom prostredí a zistí, že vlastne tie veci, ktoré vie, oni možno nevedia, alebo tieto skúsenosti, ktoré zažil, tak tí iní študenti nemajú a má istú výhodu. Výhodu gympla bolo aj to, že vlastne nám zabezpečovali rôzne kontakty s inými ľuďmi, ktorí už pôsobili v rámci odboru. Ja teda konkrétne som sa rozhodla, že chcem ísť študovať medzinárodné vzťahy potom, čo k nám prišli študenti z Banskej Bystrice. To, čo ma vtedy najviac upútalo na tej ich prezentácii, bolo možnosť absolvovať povinnú stáž v zahraničí, že teda mňa lákala práca v zahraničí, až potom neskôr som zistila, že svet diplomácie a štúdium medzinárodných vzťahov otvára oveľa širšie možnosti, že človek môže pôsobiť v mimovládnom sektore a venovať sa ľudskoprávnej agende, boju s klimatickými zmenami, boju proti hybridným hrozbám napríklad. Takže toto bola jedna z tých vecí, ktorá ma najviac zaujala na tom. Ako bezpečnostná analytička sa venujem aj vplyvu dezinformácií ako moderným hybridným hrozbám na našu spoločnosť a uvedomujem si, aké dôležité bolo, že nás gymnázium učilo kriticky myslieť, prehodnocovať informácie, ktoré nám boli podávané, nie ich len memorovať, pretože to je to, čo mnohým ľuďom v dnešnej dobe absentuje, kedy čokoľvek, čo niekde prečítajú, považujú za pravdu. Pritom častokrát je to iba informácia zverejnená s cieľom nejakým spôsobom zmanipulovať. Ak, tak ako ja, nevieš, čomu sa chceš venovať, určite poď na gympel. Je to najlepšie miesto, ktoré ťa naučí kriticky myslieť, vybaví ťa potrebnými vedomosťami a okrem toho tu stretneš strašne veľa fajn ľudí.